Ženám volejbal Akadémie Uniza Žilina sa vstup do nového prvoligového ročníka vydaril a po dvoch úvodných kolách sa dostali priebežne na štvrté miesto 9-členného peletónu skupiny Západ. Po spojení Eška Žedu s volejbalovou akadémiou sa nám zvýšila konkurencia v družstve. V družstve máme 3 ženy, zvyšok sú juniorky na rozhraní reprezentácie. Tuto sezónu prvej ligy žien je cieľom obohrávať hráčky a dostať sa do barážového turnaja o postup do extraligy. V sobotu privítali žilinské volejbalistky na svojej pôde dievčatá volejbalového klubu Iná Skalica. Tým sa zatiaľ nepodarilo získať ani bod. Dúfame, že sa nám do 4. kola uzdravia už aspoň 3 hráčky zo základnej zostavy a budeme anšpirovať aspoň na umiestnenie strede tabulky, ak nie vyššie. V prvom zápase začali lepšie domáce volejbalistky, ktoré boli favoritkami dvojstretnutia, ale až také jednoduché to nemali. Po prvom vyhratom sete prišla odpoveď Skaličaniek a bolo 1-1 na sety. V zostávajúcich dvoch setoch bol priebeh vyrovnaný so šťastnejším koncom pre domáce. Keďže nám chýbajú 8 hráčok, z toho 4 hráčky zo základu, bolo to veľmi náročné, ale myslím si, že dievčatá bojovali celkom slušne a nakoniec sme domáce družstvo celkom aj potrápili, keďže oni boli asi v plnej zostave. Myslím, že boli favoritom tohto stretnutia a my sme ich mohli iba potrápiť, čo sa nám celkom podarilo. V druhom stretnutí sa presne zopakoval scénar prvého zápasu. Aj tento vyhrali Žilinčanky 3-1 a zapísali si tak do tabulky k doterajším 7. ďalších 6 bodov. Získali sme povinných 6 bodov. Aj keď po nemastnom neslanom výkone družstvo Skalice bolo papierový outsider, narobilo nám viac problémov, čo však vyplynulo najmä z toho, že naše dievčatá nedoťahovali mnohé herné veci do konca. Prvý aj druhý zápas boli výkonnostne prakticky identické. Po prvom víťaznom, ľahko vyhratom sete dievčatá poľavili, prispôsobili sa herne superovi, prehrali. Zvyšné dva sety už si upratali v hlavách a dotiahli ich do víťazného konca.